Druhý ročník Hubertovej jazdy v Rimavskom Brezove sa začal slávnostným nástupom zúčastnených jazdcov na námestí obce. Akciu usporiadal jazdecký klub Excelmadon, ktorý vznikol v roku 2000 vo Veľkých Teriakovciach. Klub sa zaoberá športovým, turistickým a westernovým jazdením, navštevujú ho tiež v rámci hypoterapie aj postihnuté deti z Hnušťanského Dedesa. Hubertová jazda má prísne regule, ktoré musia jazdci dodržiavať. Všetci jazdci, či mŕtvi alebo živí, sa 3 hodiny po západe slnka budú zodpovedať za hriechy proti týmto regulám pred súdom. Zatajené hriechy sa trestajú dvojnásobne. Všetci jazdci, ktorí sa zúčastnia tohto honu, budú večer, v reglemente je to vlastne napísané 3 hodiny po západe slnka, budú odsúdení pred súdom za svoje prehrešky, ktoré spáchali počas celého dňa. Je to predbehnutie mástra, sú tam rôzne tresty ako strata výstroje, neskočenie skoku. Hubertová jazda je ukončenie športovo-jazdeckej sezóny. Je to stretnutie priateľov a milovníkov koní. Tento rok trošku vyčíňa chrypka, tak sa nám viacej jazdcov odvolalo. Mali prísť jazdci z Lučenca, z Tisovca, z Košice nám slúbili, takže máme dneska 17 koní. Z toho je našich oddielových 9, 8 máme cudzích účastníkov. Tradičnou súčasťou ukončenia jazdeckej sezóny je hon na líšku. Začína sa odštartovaním, kde sa celý deň naháňa jazdec s upevneným líščím chvostom. Za ním ide master, ktorého stvárňujem ja, ktorý vedie družinu a velí jej a dozerá na ostatných jazdcov. Ukončí sa to povelom halali, čo je povolenie jazdcom na lovenie líšky. Budeme mať líščí chvost zakvačený nad skokom, kde jazdci budú musieť skákať ponad prekážku a tento líščí chvost, kto strhne, ten vlastne vyhráva. Pre mňa to znamená dobrý pocit a výhru a to, že som to skočila a chytila. Veľmi sa mi páči po organizačnej stránke, ako zvládnuté je. Počasie super vyšlo. Takže fajn, pre detičky. Myslím si, že dnešný deň je dobre zorganizovaný, je fajn, že je tu dosť koní, tie deti sa z toho tešia a mohlo by toho aj viacej. No, pre deti aspoň niečo sa spravilo a tieto kone sa mi to veľmi páči. Ale je to dobre, v poriadku, je to aj pre deti, kvôli deťom takto. Detičky sú nadšené, že môžu jazdiť na koňoch. Celkovo, že vidieť živé konie, lebo v dnešnej dobe už je rarita vidieť živého koňa. Keď budem veľká, chcela by som mať koňa. To je moje obľúbené zviera. Vydarilo sa im, dobrá to bola, dobre zorganizované to je. Sa mi páčia koníky, aj psíky. Krásne je to, aj každý rok, keď urobíte. No dosť už. Laco vie, že ja toto neznášam. Všetkých záujemcov radi príjmeme, novým členom sa len potešíme. Akcia je skutočne, tak ako v lani, aj tohto roku veľmi pekná. Zúčastnilo sa jej množstvo detí, ktoré majú zážitok z toho, že si môžu zajazdiť. Okrem toho, že majú zážitok deti, majú zážitok aj naši dospelí, hlavne tí naši koničkári, ktorí určite k tým koníkom niečo cítia. Môžu ukončiť svoju sezónu tak, ako bola po celý rok pekná, aj v tomto roku.